Swapforia predstavuje mladú slovenskú značku organickej a prírodnej kozmetiky, ktorá vznikla v roku 2013. Sídlo spoločnosti a výrobné priestory sú na východnom Slovensku, kamennú predajňu prevádzkujeme v Košiciach. Naše produkty sú prístupné pre spotrebiteľov cez e-shop a v partnerských obchodoch po celej krajine. Sme hrdé, že v tomto roku sme rozšírili našu pôsobnosť už aj do susedných štátov. Našim cieľom je zamestnávať čo najviac ľudí, vybudovať silnú a etickú značku prírodnej a organickej kozmetiky, ktorá sa môže píšiť kvalitnými a inovatívnymi produktmi na trhu EÚ aj mimo nej. Aby sme to dosiahli, riadíme sa našimi hodnotami, ktoré tvoria filozofiu a víziu značky Swapforia. Naše hodnoty sú ukotvené v využívaní kvalitných rastlinných súrovín, ochrane zvierat, podpore domácej ekonomiky, ručnej výrobe, baleniach v šetrných prírode a edukatívnej činnosti. Výroba prírodnej kozmetiky pre nás nie je len samotnou výrobou, je to náš životný štýl, o ktorý sa chceme podeliť. Píšeme blog, informujeme ľudí a poukazujeme na iné alternatívy. Začali sme výrobou jedného jediného mydla, dnes už ale nájdete v swapforistickom svete vyše 300 druhov produktov, ktorí boli a sú inšpirované prírodou, vyrobené s láskou a poďakovanie patrí našim zákazníkom, s ktorými spoločne budujeme Swapforiu.